zase nehráme to, že tu tretinu, Košice hráli to, čo potrebovali a my sme si povedali, že do tretie tretiny pôjdeme s nejakým s nejakou tou taktikou, ktorú sme chceli hrať od začiatku, ktorá tu si každý robí, čo chce. Tu momentálne od tých lídrov, ktorých to čakáme, nemáme nič a ja som im to aj dneska povedal aj do očí a pokiaľ sa nezobudíme, tak bude veľký prúser. Tak všetko, čo sa povedalo pred zápasom, zostalo v kabine a z našej strany veľmi zlý výkon. Veľmi ťažko sa tam hľadajú vôbec nejaké pozitíva. Ja som dneska nevidel toho moc a povieme si niečo a zostane to v kabine. Trošku nemilo prekvapený na tej striedačke, ako to momentálne žije a potrebujeme to zobudiť.